Tak, pozdravujem vás, Helenka. Vy ste absolvovali program Zdravo sebavedomá, to je už vlastne druhý program Spokojnej. Ako sa cítite po tomto programe? Takže dobrý večer. um, mm, Cítim sa dobre po tom programe. Bol náročnejší možno ako ten predchádzajúci program, ale zase na druhej strane mám pocit, že bol taký ako keby nechcem povedať, že poučnejší, alebo takýto nejaký, že ako keby mi viac dal a áno, musela som na tom trošku viac zapracovať, ale viac ma tak nejak tak posunul v zmysle, uh, že mi dal takú nádej. Že mi dal takú nádej, že dokážem zvládnuť aj také situácie, v ktorých som proste zlyhávala, či už nejakými výbuchmi, alebo proste nejakým sebaobviňovaním a že teraz už ako keby som dostala tú nádej, že viem, ako s tým mám pracovať. Hm. Presne o tom aj tento program je, pretože v ňom sa ako keby udeje tá vnútorná zmena, hlavne v tej našej hlave, že začneme o sebe pozitívne zmýšľať a tie negatívne myšlienky, ktoré máme, tak sa naučíme s tým pracovať, aby sme neboli v tom nejakom sebaobviňovaní, v takej neláske k sebe, ale aby sme naozaj prijímali seba také, aké sme. A hlavne, aby sme sa naučili, ako sa to dá, lebo to sú tie ako náročné veci, ktoré nás neučia bežne v škole. Mhm. A teda mne sa páčilo, Helenka, keď ste povedali, že už viem, ako a kam mám ísť z takého možno ponižovania sa alebo neistôt. Máte aj nejaké také konkrétne možno príklady zo života, kde vám tento program tak pomohol? No úplne teda pri tom prvom module, keď sme tam mali to predýchávanie, že ako sa teda upokojiť teda pomocou tohoto predýchávania konkrétneho, že ako to robiť, tak mala som priamo takú ukážkovú situáciu v robote, kde mám taký náročnejší vzťah s jedným kolegom, ktorý je taký akože cholerík a proste je tak komplikovane pre mňa s ním vychádzať. A tiež došlo k nejakému takému výbuchu a vnútorne som už bola taká úplne, že vytočená a tak som si povedala, že to bol asi na druhý alebo tretí deň potom vypočutí toho programu, tak som si tak povedala, že no a teraz akože idem hneď implementovať, že proste sa tak akože predýcham. A áno, už len to, že som predýchávala, že som proste nereagovala hneď, že som ja nevybuchla, že som teda nekričala. Áno, bola som vnútorne taká akože vytočená, ale pomohlo mi to udržať tie emócie v takom nejakom, v takých medziach takej slušnosti, by som to tak povedala, že sme po sebe nekričali. No. Tak to bolo také, že úplne prvé. A potom ešte teda ako pri manželovi tiež, keď ja som taký ten hádavejší typ a manžel on je taký pokojný a mňa to ešte viac vytáča, keď on je taký pokojný, ale proste, jak sa hovorí, že nie je s kým riešiť, tak tiež pri takých situáciách, kedy by som už bežne sa hádala do krvi o nejakú naozaj, že možno maličkosť, ale jednoducho by som mala pocit, že mám pravdu a jednoducho musím sa pohádať a musím to proste takto tak som tak, na moje prekvapenie som zareagovala spôsobom, že som si uvedomila, že teda akože naozaj toto nie je nejaké podstatné pre náš život a že čo my tu budeme robiť takéto veci, tak že som tak zareagovala spôsobom, že aj je to podstatné. Samú ma to prekvapilo, lebo za bežných okolností by som si to nenechala ujsť, že proste, jak sa hovorí, že vojsť do toho svojho, do tej svojej pravdy, no. Tak som bola z toho taká prekvapená, že wow, a zachovalo to pokoj vlastne, že sme sa nepohádali naozaj na nejaké prkotine skutočne nepodstatné veci. No. Na to manžel. No, tak manžel bol prekvapený, že wow, že, že teda dá sa to aj tak pekne. že prirodzene naozaj ja tak reagujem, že tak proste som taká tá nahnevanejšia a toto bolo pre mňa taká nová reakcia, že som teda tak pokojne zareagovala, tak bol tak milo prekvapený, bol taký aj potešený. že mal pokoj. Ako ste sa možno vnímali seba v tej takej emocionálnej časti a možno aj v tých negatívnych myšlienkách pred týmto programom? A možno teraz, keď ste si prešli po týždňoch tými uvedomeniami a tými technikami, niečo sa zmenilo? Posunulo sa niečo ešte? No,
tým, že už mám nejaký ten vek, tak už som žila v nejakých takých zaužívaných, ako keby takých nejakých myšlienkach o sebe, že toto ja nezvládam a toto nedokážem a tu som ja taká výbušná, že som sa tak aj obviňovala častokrát vo vnútri, aj keď navonok som sa snažila tak akože držať takú ako keby formu, že teda akože hej, nejaké dokonalosti sťaby, ale vnútorne som si tak trošku možno niekedy aj vynadala. Tak a cítila som také že proste, že aj by som chcela, aby to nejak inak fungovalo, ale naozaj som nevedela, ako by som to mala urobiť. Že proste bola som naozaj ako keby v tých takých svojich koľajách vychodených, ako také koľajnice a nevedela som proste z toho vystúpiť. A teraz vlastne po celom tomto programe mi to tak pomohlo, že spoznala som nové techniky, nové kroky, ako sa dá urobiť táto vec, ako sa dá s týmto naložiť a že teda je tam tých technik, neviem, 10-15, aj viac, aj 10 určite. Čiže sa, že nepoznám presne to číslo, ale ich veľa, teda viac. A že vlastne v každej situácii viem si pomôcť niektorou z týchto technik. Čiže dalo mi to takú, ako keby, takéto upokojenie, a takú tú nádej, takéto ako keby to svetlo, že nie je všetko stratené, že viem to zmeniť, viem s tým pracovať, viem to posunúť, aj keď to nebude možno také, že skokové, že hneď na druhý deň som dokonala, ale že viem s tým pracovať a viem fungovať inak, tak, ako by som si to prijala, ale nevedela som to doteraz. Teraz tým, že to viem, tak už sa teším, že ako keby som poznala tú cestu a poznala ten smer, kam sa mám uberať z tých svojich starých koľají. By som povedala, že dostala som takú výhybku, že teraz môžem kde si na inú koľaj sa dostať, na takú správnu. No. To prináša ten vnútorný pokoj, ako keby tú možnosť, že dokážem to zvládnuť a že naozaj som veľmi rada, že teda vám tieto techniky, Helenka, pomohli. A možno ešte taká otázka, že ktorá možno z tých všetkých vecí, keď si teraz uvedomíte po tomto programe, bola pre vás taká tá najužitočnejšia? No, viac ich bolo takých, ktoré mi tak nejak ostali ako keby, že v hlave, že čo by som ja mohla urobiť, ale úplne, čo ma tak v konečnom dôsledku tak oslovila tá technika, teraz neviem, či si spomeniem na ten názov, ale bola to technika tej kreatívnej pauzy, kedy ja reagujem naozaj tak akože rýchlo, zbrklejšie a proste, hej, že okamžite a hneď. Tak to som si uvedomila, že vlastne samú seba tým zaťažujem už len preto, že keď, dajme tomu, ma niekto o niečo požiada a ja hneď na to zareagujem spôsobom, že veď to je taká maličkosť, čo odo mňa chce a potom zrazu zistím, že tých maličkostí som poprišľubovala veľa a ma to tak zaťaží. Tak ja som si vlastne tak uvedomila, že toto je asi niečo, čo mne ako keby najviac ukázalo to, že mám spomaliť, že mám sa zamyslieť nad vecami, že nemám proste len tak púdovo konať, tak len fakt, že emóciálne len tak vybuchovať, že by som teda mala porozmýšľať nad tými vecami, či naozaj všetko to, čo odo mňa niekto chce, alebo čo by som ja chcela urobiť, či všetko to je naozaj to, čo aj chcem, alebo ma to len tam hádže. Že či je naozaj to moje také rozumové rozhodnutie. Páči sa mi na tom to, že mne sa páčia aj tie emócie, samozrejme, ale páči sa mi na tom to, že ako keby tie emócie sme tu otáčali do takej tej rozumnej roviny a ako keby sme tie emócie zapájali ako keby sme ich zapriahli. Že teraz boli ako také divoké kone, doteraz tie moje emócie na všetky strany a teraz zrazu sme ich tak upratali a zrazu akože zapojiť do toho záprahu a ideme, ale tým správnym smerom všetci v jedno. Že nie akože na všetky strany. Tak to bolo pre mňa až také možno uľavujúce, že ono to nie je až také ťažké urobiť, ako to, že ja som nevedela, že sa to dá takto urobiť. Že ja som reagovala tak zbrklo. A to poznanie ma tak až tak, by som povedala, tak ma oslobodilo a dalo mi takú nádej, že dá sa s tým niečo urobiť, že nemusím sa cítiť preťaženo, nemusím proste reagovať hneď, ale úplne, že v sekunde hneď. Že môžem používať teda aj pri tých emóciách, môžem používať rozum a teda to spojenie emócie a rozumu vyzerá, že bude také plodné.
že hádam to tak pôjde takým dobrým smerom. Verím tomu a vidím to tak zatiaľ, že je to tak. No. Mhm. Mne sa páčilo, keď ste povedali, že okolko ľahšie sa dá žiť na svete s týmito vedomosťami a že keby som toto vedela už možno pred veľa rokmi, Mhm. tak že veľa vecí by bolo inak. Áno, že veľa, veľa možno takých nejakých ťažkostí aj vo vzťahoch alebo ťažkostí sama so sebou, že by som si bola ušetrila, že keby som bola poznala tú cestu, ktorú teraz poznám skrz teda aj ten program, že vidím, kam mám ísť a ako sa tam mám dostať. To je také pre mňa nové a až také oslobodzujúce, by som povedala. No. Dobre, možno tak, keby ste mali povedať, že také 3 veci, ktoré vám to tak najviac prinieslo, tak čo by to bolo? Tak prinieslo mi to upokojenie, že teda akože poznanie tých emócií a zároveň tým, že sa to prepojilo s tým rozumom, tak ako také upokojenie mi to donieslo. A potom tú takú nádej, že s tými emóciami budem vedieť niečo aj dosiahnuť, že nebudú so mnou oni mávať. A to tretie, zamýšľam sa nad tým, že ono to už jedno z druhým ide, že ako keby aj takú, nielenže nádej, ale ako keby aj také, už tam vidím aj ako keby to také smerovanie k tomu poslaniu, že proste naozaj, že keď sa spoja tie moje danosti, ktoré mám s mojimi emóciami, ktoré teda akurát sú dobré, ak sú ovládané, a ešte aj s tým rozumom, ktorý teda tie emócie nejako ukočíruje, tak tak ako keby ma to už tak dávalo na tú takú nejakú správnu cestu. Tak by som to nazvala, na tú takú správnu cestu. Ešte tam asi nie som na tej správnej ceste, ale myslím si, že tam smerujem. Hmm. Tak by som to povedala. Jasné. A predstavte si, hej, že roky človek žije v nejakom nastavení a potom v priebehu pár týždňov má také veľké uvedomenia, Áno, ktoré vlastne mu dokážu ako ten život urobiť o mnoho krokov a percent, ako keby takým tým spokojnejším, alebo už vieme ako. Hej? A áno, áno. to je to, čo ja ako keby tieto uvedomenia tak veľmi rada prinášam. Čo by ste možno No. odkázali na záver žienkám, ktoré sa rozhodujú, či je tento program pre ne? No jednoznačne ja som za. Ja som jednoznačne za, lebo mi to otvorilo také nové obzory, nové nazretie na svoj život, nové nazretie na svoje možnosti, čo môžem urobiť a hlavne, že ako to môžem urobiť. Veci, ktoré som nevidela, tak teraz ako keby sa mi boli otvorili nejaké dvere, že ako keby som bola v nejakej fakt, že uzavretej bašte samej seba svojich nejakých doterajších skúseností a odrazu sa v múre objavili nejaké dvere, ktoré tam predtým neboli a odrazu sa objavili dvere a ja zrazu môžem ako keby slobodne výjsť a ísť ďalej. Nemusím sa v tej svojej bašte nejakých svojich obmedzení, nejakých svojich prekážok osobných, ale že viem ich prekonať a viem proste odísť z toho svojho takého nejakého vnútorného väzenia. Až tak by som to nejako nazvala. Že určite všetkými 10, aj kebyže aj 20, aj s tými nohami. Odporúčam. No. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, Helenka. A ja ďakujem za... A teda som veľmi rada, že sme sa spolu stretli a rozhodli ste sa teda pokračovať ďalej. Ja sa teším. Verím tomu, že sa stretneme aj potom a potom už ten rozlet, wow, už som na ceste a hovorím, že teším sa na tú cestu, že potom, že už som na ceste k ceste a teraz sa teším na tú cestu k tomu teda naozaj tomu poslaniu. Veľká vďaka za všetky tie slova, za všetko to, ten čas, ktorý ste venovali, že ste nám to tak ako dali, že ste nám to posunuli, že sme sa to aj my dozvedeli. Veľká vďaka. Ďakujem. Posúvam len to, čo pomáha mne a čo mám odskúšané na sebe. A keď vnímam, že to môže naozaj aj iných posunúť, tak nemám tú silu si to nechať len pre seba, takže... Ďakujem Bohu, že je to tak. Dobre, tak ďakujem vám krásne a prajem vám nech tie techniky ako keby ešte sa vám tak utvrdia a v tom vašom živote nech sa vďaka ním naozaj posúvate do tej takej slobody a takého nového pohľadu na seba, na to, ako sa dá naozaj s tým pokojom a takou vnútornou spokojnosťou robiť.
veci. Ďakujem veľmi pekne. Podobne vám prajem všetko dobre do týchto aktivít a aby takéto ovocie prinášalo aj ostatným ženám, ako teda mne. Ďakujem Bohu a ďakujem vám. Ďakujem ešte. Majte sa, Helenka. Dovidenia.